Celok zo Zamaguria Spišské Hanušovce síce zdolal rivala z Mlynčekov 4-1, no svoj počet gólov mohol hravo zdvojnásobiť. Hanušovčanom dnes chýbala razantnosť v koncovke, no aj napriek mnohým neúspešným pokusom zdolali súpera, ktorý dnes nastúpil len s 10 hráčmi, pohodlným trojgólovým rozdielom. Góly dnes vsietili Peter Polák, Kristian Grivalský a dvakrát sa strelecky zapísal aj Pavol Bolcár, ktorý ukončil gólový účet pekným sólom od polovice ihriska. Faul na domácich v 16-ke súpera mal znamenať ďalšiu šancu na skórovanie Hanušovčanov. Rozhodca však nedovolený zákrok na Dávida Grindu neodpískal a tak sa Tatran Hanušovce uspokojil so 4 gólmi v sieti súpera. Starovešťania dnes vyhrali vo Vlkovej 1-3 a aj napriek tvrdej hre súpera zvíťazila bojovnosť TJ Dunajec Spišská Stará Ves. Lukáš Marhevka, Zamagurské noviny.